10.12. rozposlal Úrad boja proti korupcii médiám, že vyšetrovateľ podal návrh na obžalobu. Čiže 8.12. podal vyšetrovateľ návrh na podanie obžaloby, 10.12. mi to doručili domov poštou a 30.12. vám to poslali. Neviem, či boli opití alebo oslavovali, prečo to neposlali napríklad 12.10. Ako? Ale poslali to 30.12. všetkým médiám. To je asi kvôli tomu, aby som sa nemohla brániť. Nadmerný odpočet nikdy nebol vyplatený, pretože daňový úrad ho neuznal nie z toho titulu, že nebol obliadnutý stroj, na ktorý si daňový subjekt uplatňoval nadmerný odpočet, ale preto, že dodávateľská strana poprela tento obchod, ktorý mala zaúčtovaný. Preto nebol uznaný. Odvolanie, ja som sama zastupovala v odvolaní, ktoré sa vyhralo a znovu nariadil daňový úrad prešetrenie celej veci. Ako mohol vyšetrovateľ v roku 2009 zabrániť alebo zachrániť 500 000 eur? Neviem ako. Za 2 roky, však už kontrola bola dávno ukončená, čiže nič sa nevyplatilo. A čo sa týka faktoringu, žiadna škoda nevznikla, pretože faktoring, ja som tam pripravovala len podklady, ako som sa už v minulosti vyjadrila. Žiadna škoda nevznikla, pretože poisťovňa celý faktoring preplatila Slovenskej sporiteľni. Takže ja vyzývam pána Slivku, ja neviem, či spadol zo slivky, alebo jedol slivky v ten čas, aby nezavádzal verejnosť. Vyšetrovateľ nič nezachránil. Vyšetrovateľ 2,5 roka za naše dane sa mocoval s prípadom, ktorý nikdy nepokročil. Oni potrebujú imunitu, ja ju nepotrebujem. A keď sa dostanem do parlamentu, ja sa jej vzdám. Ja ju nechcem. Na čo mi je? Na čo? Oni ju potrebujú a preto ľudí neustále klamú. Klamári, zlodeji. Toto im prislúcha. Gorila je tomu svedkom. Všetci sú v nej namočení. To nikto nešetrí toto? Že nie sú dôkazy. Nie sú dôkazy, keď sa nájde nahrávka s hlasom, kde sa zháňajú peniaze. Evidentný hlas. Tu sa zmetie pod koberec. To nikoho nezaujíma. Ale ľudí to bude zaujímať, to vám ja garantujem. Ja všade na internet toto budem dávať. Pomerne tak isto pôsobíte, že teda ten súdca tú obžalobu nepríjme? Teda ja som to nepovedal. Práve naopak. Ja hovorím, že ju príjme. Ja nehovorila som nikdy, že ju nepríjme. Musí ju prijať. Dobre, v prípade, že teda rozhodne o... Ja som povedala, že keď sme boli v právnom štáte, určite ju nepríjme. Zdali by ste sa kandidatúry v tom prípade? Čo? Nie, v žiadnom prípade. V žiadnom prípade sa nevzdám kandidatúry. Budem chodiť na ten súd. Budem tam chodiť. To bude veľké, budú tam médiá chodiť. Ja som zvedavá, jak vyšetrovateľ a prokurátor budú odpovedať na otázky. Ja som veľmi zvedavá. Veľmi zvedavá. Keď sa ich budú pýtať na odborné otázky. Lebo tam sa ich budú pýtať. Nie oni sa budú pýtať, ich sa bude pýtať.